Jo, čaute, ja som Lukas a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. V tomto videu si ideme otvoriť nového brawlera a to je Edgar. Takže ideme. Vidím tam, že tam je nový brawler, takže je tam Griff alebo Edgar. Yes! Nový brawler! Yes! Uhú! Dajte odber! Máme nového brawlera. A ešte tu mám... Dobre, ešte si idem niečo otvoriť. Oh yes! Rare, super rare. Ja, dobre, super. Takže dávajte odber.